Dobre, prvé videjko som si to hry síce chcel natočiť, no bohužiaľ mi nešiel celý čas mikrofón, takže to je prvý asi mínus na začiatok. A poviem vám tak, že za celý ten krátky čas som si to celkom akože dosť porobil, no síce ak to vypadá málo, možno viem, není to úplne najlepšie, no z hľadiska toho, že hrám to cca 8 minút, tak sa to celkom toho dosť lepšilo. Myslím si, že za tento krátky čas sa toho tu fakt dosť pomenilo, tako oproti tým základným, pretože fakt moji konkurenti tu majú akože prosím pekne úplne bombastické toto všetko. A to môžem akože vlastne teraz hocičo postaviť, aj keď neviem, že za čo, lebo musím mať ich 30, a mám ich iba bohužiaľ 29, takže si musím vyrobiť ďalších. Dobre. Ešte pred začiatkom by som vás chcel poprosiť o odber a like na toto video, lebo môj cieľ je tento môj kanál starý oživiť. To znamená, že si dáte si cca 100 odoberateľov do konca zimy, či do hej, tak do konca zimy. Môj cieľ je to aspoň taký, aj keď neviem, čo to bude na nový rok, ale chcel by som to dať aspoň do konca zimy, ale aj tak najradšej by som bol rád, keby to máme ešte pred samotnými Vianocami. A aby som si ja trošku mohol svoj content zlepšiť, lebo sa ma baví to, či nie na YouTube, ale príde mi to také, že trvá to veľmi dlho, aby si to vôbec človek celkom, aby sa v tom človek zlepšil, aby si to rozvinul, aj keď to možno vypadá na ono celkom ľahké. A mňa to asi začína celkom baviť, síce ja viem, že teba točenie hier a nič iné, ale proste mňa to baví. Taký no, není to koníček v ničom, ale asi to stojí za to trošku, no. Takže idem pokračovať. Dobre. Ak sa niekto pýta, že prečo som sa zasekol, tak je to kvôli tomu, že premýšľam nad čím, ale tak bohužiaľ. Aj keď tu možno hovorím nejaké primitívne rečičky, sám som si za toho vedomý, neviem. Lebo ešte nie som tak, aby som mohol pokračovať v tom, čo som povedal v predošlých videách, lebo sám si nepamätám, čo som ešte pred minimálne pol rokom hovoril, takže to vôbec nemám ani potuchy. A idem tu robiť zatiaľ ďalej, čo dá. Samotne dá sa tu celkom to zrobiť, pretože to si dajú upgradeovať veci, síce na to treba mať zatiaľ, aj keď moc na to nemám, lebo však tak to iba trošku pokračujem, bohužiaľ, lebo však keby som si mohol dať vlastne level 2, tak musím mať dobre, tak to ešte musím pekne dlho. Čakať. Tak som späť po nejakých cca 5 minútach a nedal som toho síce moc, síce zákup sa blíži, že by mal aspoň 1000 mail, síce budem s tým akože spokojný, ale neviem, uvidím jak, lebo vypadá to tak, že sa to téma sa trošku začať akože zväčšovať, lebo tam bude mať asi farmy, tam v tom rožku. A tu neviem, čo bude. Pretože pritom mám tu, že to môžem sadiť a pritom to vlastne sadiť nemôžem. Ja neviem prečo mi to tu ukazuje, že to môžem sadiť. Ja neviem, že vlastne toto neviem, to môžem položiť. Keď to položím tu, ja neviem ani, kde to môžem položiť. Aj keď neviem, na čo mi to je. Aha. Ja, tak to nič, skutočne úplne. Aj keď také mi to príde, že nie všetko, dobre, mám možno aspoň 1000 ich týchto diev a neviem sám, čo teraz chcem robiť. Síce mohol by som nejak niekde kúpiť včely, síce neviem za čo, lebo neviem ani koľko stáva včely, lebo že nestáva viac ako 100, lebo nemám ani 100. Dobre,
Dobre, a včely sú tu. Bee Poison, jasné, ale ja to nemôžem kúpiť. Aha. Bee, jasné. Konkrét, jasné, 5 krát. Aha. Nie som taký blbý, ako som bol. Si myslím, dúfam. Aspoň. Lebo pomerne je tu toho čo dosť vyberať, ale nemám ani potuchy. Ja neviem prečo, ale zdá sa celkom pomaly ide. Sice asi si ich musím upgradovať, síce neviem či asi teraz presne, lebo nemám moc toho, čím by som ich mohol upgradovať. Keby si ich dá upgradovať napríklad tým drevom, tak by to bolo úplne pekné, ale proste nemôžem. Aha, dobre, nic tu nenastojí, dobre. Čiže aký tam, ja no, to stojí pekne, akože pekný mák. A 1600, to je moc, akože to je fakt, že moc na jeden upgrade, síce neviem, či v čom mi to pomôže. A uvidíme, asi to budem musieť nejak kúpiť drevo alebo niečo také a si craftiť. Zatiaľ, mám si takto, aby som ich, ale budem teraz potrebovať celkom dosť na to, aby som si sa zväčšil túto plochu s kameňmi. Si ju nejak pokúsim zväčšiť a vlastne si môžem dať aj toto, nie? Čak, aha, hej, dobre. Toto iba s drevmi, dobre. Si nejak takto, okej. Síce, no počkajte, toto sa ešte dá. Hej, toto sa dá, takže takto dám si toto, takto, toto sa mi ešte klasí a dám si väčší že dobre, neznižilo sa, to je super. Nemám žiadne coiny, takže možno, že musím iba toto zväčšiť, dobre. Aj keď, no. Už asi počkám, lebo kameňov som dal všetky, čo mám, ale nedal som tam to, čo by som najradšej najviac potreboval, a to sú dreva. Už ale opracované, tak sa ich chytím a dám si ich takto asi teraz, dobre. Mám prvý schod dole. Aha. Dobre, to môžeme toto, ako tam toto, tak by sa malo asi zväčšiť plášť, neviem, dúfam. Hej, dobre, zväčšila sa. Tu neviem čo, lebo nemám ani drevo a musím prejsť, keby sa asi opracuje. Sice... takže nič. A... uvidím, či si tu asi časom porobiť, lebo keď som si túto hru akože obzeral, tak mi to písal, že môžem akože si to aj avkovať a nie že ani že avkovať môžem v každej hre, ale aj keď nie som online, tak mi proste mi to niečo zarába, síce neviem čo. No ja to vyskúšam do zajtrajšieho videa, lebo chcem aj zajtra točiť druhú časť tejto hry a nejaké 3 epizódky by som to chcel určite a uvidím ako dá čas, lebo časom nie som na tom obmedzenie, to znamená, že celkom super. Aha, si dá si môžem upgradeovať. To je také, je to teraz, že keď ja budem drevo, tak aha, dobre, dám si upgrade a cíti nejak, no počkaj, chcem vidieť, že teraz vlastne, či môžem sa aj kropáč, aby som to vedel, lebo mám lepšiu sekeru, to viem ako kropáč, neviem akože nič, ale ako to vlastne je za sekeru teraz, sekera to, no tak akože sekera, výkonom sa moc nezlepšila, čo by som síce neočakával pri tom, že som za to dal fakt asi všetko, čo som mal. Že som mal použiť na to, aby som si tu vybudoval aspoň trošku tento ostrov. No, samo o sebe. No i 50. A potom 50. Takže stovky potrebujem. To znamená, že... to je teraz toto. Tak neviem, čo sa tu deje. Aha, dobre. Takže to nebude až také rôzne, ako som si myslel. A typujem, že tých druhých, alebo pri okolitých to majú, ako tak, tam je pláž. A tam majú henty. Aj keď nie som že nejak zvedavý, ale začne ma zaujímavé, že či tam budú aj, či bude aj z jednej, alebo aj z druhej strany. To sám neviem povedať. Pretože vypadá to tak. Aha, pretože to vidno. Aha, takže to bude aj z jednej, aj z druhej strany. To znamená, že toto sa tu spojí a... gifty, aha. Toto, aha. Tak mi to teraz došlo, že ja toto všetko môžem si poklemovať, aha. A môžem mať, že sú tie coiny také ťažké na získanie a pritom ich mám... Dobre, mám tých coinov celkom moc. Mám ich priam veľa, mám ich fakt, že dosť. To znamená, že neviem, čo tu asi idem časom pomeniť, polepšiť. Neviem, čo sa to akože aj oplatí, dolepšovať toto všetko. Aj keď asi si dám túto druhú časť, pretože to vypadá celkom hnusne na to poverne, ale dobre, tam si dám si toto aj tak. No, vypadá to akože o dosť lepšie ako predtým. To úplne cítite a vidno túto zmenu to.
Pretože sa kokcem neznamená, že som nejak mentálne chorý, som dúfam. A... Dobre, zastávam asi toto. Dobre. Neviem, či akože všetkého mám úplne. Dobre, takže nemám všetko okrem dreva zasa. Ako, neviem, či sa na to niečo dá spraviť, aby mi to robilo všetko samo. Hľadať nejakých limitov, pretože... Craft. Dobre, mám si celkom dosť porobiť. To znamená, že TCI pôjde... Ešte potrebujem 26. Vezmeme si teda čakať, síce, no, neviem, dá sa tam asi niečo zmeniť okrem toho, no dobre. Tam treba, aha, dobre, tak netreba všade úplne. Šupím si toto sem. Dobre. Toto tu, Galaxy Tools, ok. Samsung Galaxy, nie? Aj keď, dobre, tiehly neviem, ako budem sa snažiť získať a toto si ešte skúsim tu dať. A vlastne, ešte tu máš vlastne, aha, môžem si to akože polepšiť celkom toho dosť. Dobre, nemám ani včely, nemám nič, takže uvidím. Sa pripojiť do skupiny, to spravíme už asi v budúcom videu. Ja sa dneska, na dneskajšok už s vami lúčim a uvidíme sa zajtra. A uvidíme, no. Zajtra by som chcel akože toho tiež celkom toho dosť pomeniť, polepšiť a porobiť toho tu trochu viac. Takže ja sa vám ozvem u budúceho videa, tak zatiaľ čaute.